momentálne čakám na letisku, čakám, kým priletí Suni sa sem. Inak som unavený, lebo v podstate som letel z Hurgady do Istanbulu a z Istanbulu zase sem, moc som nespal ani na tom letisku, tam som spal asi tak hodinku dve v tej bunke a v lietadle som taktiež toho moc nenaspal, plus ten časový posun na všetko. Takže ja to vidím tak, že teraz tie prvé dni to bude také adaptovanie sa na toto prostredie a následne si naplánujeme niečo, čo chceme pozrieť v okolí. Určite chcem zbehnúť, pozrieť tie Batu Caves a tak ďalej, takže uvidí sa. Zdravím vás z Kuala Lumpur z Malajzie, kde sme sa už konečne ubytovali. Ja vám v rýchlosti ukážem, ako to tu vyzerá. Čiže tu máme vchod spoločne s chladničkou, tu máme kuchyňu so stolom, kde môžeme pracovať alebo jesť. Nechybá ani práčka, gauč, kde oproti nemu máme takto televízor, čiže si môžeme niečo pozrieť. Postel s výhľadom, ktorý neprekvapí, ani neurazí, si myslím. Takéto mestské prostredie Kuala Lumpur. Potom ďalej, tu máme šatník. Mimo toho šatníku taktiež výhľad, ktorý ste už videli pred chvíľou. A vedľa šatníka máme takto toaletu so sprchovým krútom a zrkadlom. Povedali sme si, že vyskúšame tuto dole nejakú reštauráciu alebo fast food alebo čo to je. A objednali sme si, vôbec nevedeli sme čo. Stalo to dokopy nejakých 6,5 eura. A vlastne taký hladní sme boli, že som to ani nenatočil predtým. A teraz vlastne skúšame, aké to je. A dá sa to zjesť, je to v pohode. Apartmán sme si ukázali a nemali sme ešte moc šancu si to tu popozerať celé, takže to ideme teraz napraviť. Tu keď vyjdeme, tak máme takto výťahy. A vlastne teraz, čo sa pôjdeme pozrieť, sem dole je recepcia, tu je potom bazén, hore je ďalší bazén s reštauráciou, dole je ešte fitko a tak, všetko si teraz poukazujeme. No a pokiaľ by ste mi nerozumieli, keď sa toto budem rozprávať so Sunisou, tak si proste zapnite titulky. Ideme pomaly dole a tak toto vyzerá. Tam akurát niekto skočil do záberu, kto nastupoval a teraz ideme pomaly von. Maybe not. OK. A vlastne takto, jak vidíme, neviem, či ma bude úplne počuť. Tu je vstup do hotela. Tu máme také menšie jazierko. To sú takéto rybičky. Tu máme jednu reštauráciu. V tejto reštaurácii sme nedávno boli na raňajkách, čiže si môžeme ukázať, ako to tam vyzeralo. Čiže sme si dole na raňajky a nech sa úplne natáčať, lebo všetci pozerajú, jak sme tu. Je to ten miestny bar, tá kuchyňa zo včera a majú tu naozaj akože absolútne všetko. Vajíčka. Potom tu majú aj nejaké tie ich lokálne špeciality, takže super, dokonca aj špagety na raňajky. A celé to vychádza na osobu 30 ringgitov. A toto všetko sme si nabrali na jedlo, takže ideme sa pomaly najesť. Prechádzame teraz tuto ďalej. Tuto je taký menší obchodík, také potraviny a hneď vedľa toho máme fitko. A neviem, či sa tam teraz dostaneme a že či je tam veľa málo ľudí alebo tak, ale určite si pôjdeme potom niekedy zacvičiť sem. Fitko tu vyzerá nasledovne, za mnou sú ľudia, ktorých nechcem natáčať, tak to obehnem iba takto v rýchlosti, sú tu bežiace pásy. A teraz vletím asi do záberu. A takto tu máme činky a všetky veci. Ja si myslím, že akože na cvičenie je vcelku v pohode. Teraz sme vyšli z fitka. Tuto máme takú cestičku, po ktorej sa prejdeme. Tu je nejaká záhradka. Prepnem zase na seba, aby som tu nenatáčal úplne každého. Čiže prejdem to takto, za mnou to môžete vidieť. No a teraz
Nevidím. Sorry? Viděli ryby, dáme tvoje ryby. To jsou právě zase tě rybičky a to jazírko. No a tuto vám ukážem vlastně prednú stranu, jak se sem vchádza. Tak tu jsou Petronas Towers, ktorí jsme byli vlastně před asi 2 týždňami. A tuto je ta druhá vyhliadková veža. Úplně si nespomínám, ako sa teraz volá, či Manara alebo tak nějak. Takže o tom, keď tak si povieme potom neskôr a já idem pozrieť, čo tu máme ďalej. Tu máme Bila Bila Market a sú to také miestne potraviny, kde si chodíme nakúpiť, máme tam nejakú členskú kartu, tuto vpravo vlastne si človek môže objednať taxík. Ďalšie vchody do ďalších budov, lebo tých budov je tu troška viac. Hej, keď sa na to takto pozrieme, tak je to taký štvorec. No a potom tuto vľavo máme zase takú mini kaviarničku, kde si môžeme ísť dať kávu, niečo na pitie. A to je v podstate to prízemie celého toho komplexu. Tak to nejak toto vyzerá a vlastne teraz sa presuneme asi vyššie, lebo tuto nádo mnou práve je bazén, ktorý si chcem pozrieť a potom ten strešný taktiež. Pokračujeme teraz na ďalšie poschodia. A na 5. poschodí by mal byť bazén. Potom pôjdeme na 35. až 38. kde sú výhľady, respektíve asi 37. keď tak na to pozerám. Čiže teraz na 5. poschodie pozrieť si Garden Pool, bazén, ktorý je vonku, a potom 37. Infinity Pool a Hemisphere reštaurácia, kde sa asi najeme. Vystúpili sme práve na 5. poschodí. Tu si asi takto nejak odomkneme. No a teraz we will go this way, I think. Pôjdeme touto cestou. Ak ma vidíte troška uchádzať pohľadom doľava alebo proste do strany, je to z toho dôvodu, že mám veľký telefón a kamera je na jednej strane a keď pozerám do kamery, nevidím, čo natáčam na displeji. No a tu si musím dávať aj pozor pod nohy teraz. Čiže budem pozerať viac pod nohy asi. Tam boli tuto dole práve a tu je ten bazén, kedy som hovoril, že zrovna nádo mnou je bazén. Teraz ideme tady auto. Tak to prechádzame. Fakt musím dávať pozor, aby som nepichol zrovna nohu medzi tie bloky. OK, teda toto nebude, hej, tu vidím takto práve cedulky, že musíme ísť doľava. Tu máme detský kútik. A ideme pomaly k bazénu. Toto je nejaká meetingová miestnosť, si myslím. Preliesky pre decka. Detské ihrisko. Zase. Tu sú nejaké pravidlá, čo sa týka bazéna. Poďme si ukázať, ako vyzerá tu ten bazén. Hello, it's okay, I just going here. Takže takto je výhľad z toho bazéna. No a potom dneska sa moc ľudí nekúpe. Tu máme taký plavecký bazén, ktorý je takto pri záhrade. Čiže takto nejak to tu vyzerá a my sa presunieme asi teraz hore zase výťahom. Práve sme vystúpili na tom vyššom poschodí a mám pocit, že k tomu bazénu sa pôjde takto nejak cez tú reštauráciu. Vyzerá to tu super. Hello. Do reštaurácie sa ešte vrátim, lebo sme išli opačnou stranou a vlastne bazén je tu. To vidím po schodom, vlastne doprava sa ide do reštaurácie a doľava sa ide takto smerom k bazénu. A môžeme sa pozrieť, tam sú Petronas Towers.
a môžeme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Museli sme sa zahlasovať, nakoľko som mu povedal, že nebudeme sa kúpať, ale iba takto v rýchlosti si to prejdeme a natočíme si vlastne, ako tu vyzerá ten vrchný bazén. Toalety. Škoda, že tu nie je sauna, ale poďme sa pozrieť na výhľad. Tak prosím, pekne takto tu vyzerá výhľad. Vedľa mňa je takto Infinity Pool, to si rýchlo obehnem teraz. Čiže sem sa môžeme ísť takto normálne kúpať. To je potom ten Infinity Pool. No a to je tak nejak zhora všetko. Na jednu vec som to zabudol, čo vlastne Sony sa pripomenula a objavila. Že vlastne okrem toho, že tu je taký pekný Infinity Pool, tak toto je takto jacuzzi, kde sa dá kúpať. A vlastne tuto je potom tá reštaurácia. A tú reštauráciu si určite ukážeme, lebo som hladný. Ideme sa vrátiť do tej reštaurácie. Opäť tam veľa ľudí nebolo, ale vyzerá fakt skvelé, takže som zvedavý. Tu ukážem, vyzerá to fakt akože úplne super. A som zvedavý, ako to tu bude chutiť. Takto boxy, miesto na sedenie. Dúfam, že nám dajú pekný strávny lístok. A vlastne výhľad. Sedili sme sa v reštaurácii a vyberáme si práve jedlo. Majú nejaké predjedlá, hlavné jedlá, nejaká pasta, risotto. Takisto nejaké jedlo na zdieľanie, sharing food, kávu, špeciality, studené drinky, pizza, sladké. Takže uvidíme, čo si dáme a uvidím, čo si z toho vyberiem ja, prípadne, čo si vyberie Sonisa. A vlastne, jak sedíme, tak tu máme výhľad práve na celý Kuala Lumpur, Petronas Towers a tak podobne. Jak táto väža mi strašne pripomína Pána prsteňov. A troška ma prekvapili, lebo v podstate nemali tu nič iné okrem nejakých fast foodov, teda pizzu a nejaké smažené veci a že varia až po 5. večer normálne, čiže je lepšie si sem skočiť až večer, kedy majú celú tú poruku, inak cez obed fakt tu majú iba proste zo pár vecí. To vyzerá za scénami. Thank you. Kedy vlastne ja mám druhý telefón v ruke a natáčam vlastne dva zábery zároveň. Smells like water, yeah? Keďže tu bol menší výber teraz, keď sme prišli, ako som spomínal, tak sme si zobrali takto pizzu. Jedna so syrom a jedna hrybová. Sony sa už to zaznamenáva všetko. A ideme sa do toho pustiť. Čiže oplatí sa sem ísť na pizzu alebo neoplatí? To je otázka, ktorú budeme riešiť teraz. A teda akože prekonala očakávanie, je fakt výborná. It's really good, try it. Ok, tak asi budem musieť počkať. Spomáte také opäť poza scénami, ako to vyzerá, keď proste takto niečo natáčame. It's good? I think it's so delicious. I didn't expect that, honestly. Takže teraz si ideme vychutnať tú pizzu, ktorá je fakt akože brutálne dobrá a potom uvidíme. Celé nás to vyšlo na 86 ringgitov, čo je v prepočte 17 euro.